Jejka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Moja téma k tejto udalosti alebo k tomuto stretnutiu, ktoré sa venuje secular versus sacred alebo sekulárne oproti posvetnému, sa volá, teda mám taký podnadpis, sekularizácia, sekularizmus a kresťanstvo. Ako ste už počuli, sekulárny je od slova svet z latinčiny a prečítam také akési motto k tomu, veľmi významné, z Ježišových úst, ktorý sa modlí za svojich učeníkov v 17. kapitole u Jána a od 14. verša sa modlí takto. Dal som im tvoje slovo, teda učeníkom a kresťanom, a svet ich nenávidel, pretože nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich ochránil pred zlým. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta, posväť ich svojej pravde. Tvoje slovo je pravda. Ako si ma ty poslal do sveta, tak som ich aj ja poslal do sveta. A posväcujem sa pre nich, aby aj oni boli posvetení v pravde. Tak tu máme niekoľko veľmi závažných skutočnosti o tom, čo si pán cirkvi predstavuje o tom, že ako my, jeho nasledovníci, sa budeme správať vo svete. No, keď povie, že nie sú zo sveta, možno dnešní ľudia si predstavia, že sme nejakí mimozemšťania, alebo nejakí čudáci. To, že nie sú zo sveta, znamená, že sú znovu narodení, že uverili v Krista, ktorý prišiel nadprirodzeným spôsobom a tí, ktorí ho nasledujú a sú znovu narodení, že uverili v jeho kríž a zmrtvých vstanie, to znamená, že odpustené hriechy máme pre jeho obeť, tak tí nie sú zo sveta v tom zmysle, že nie sú zapríčinení svetom, ale Božou vôľou. To Ján hovorí hneď v prvej kapitole. A to je situácia, ktorá je náročná. My ste počuli, sme spievali pieseň, že premeňte sa obnovením svojej mysle. Ježiš sa tu modlí, že teda nie sú zo sveta, ale posielaj mi ich do sveta. A posvedí ich o svojej pravde, tvoje slovo je pravda. Takže tu je akési trvalé napätie, že cítite sa cudzincami niekde, kam ste ale poslaní. A to, že ste tam poslaní, to je vyjadrenie lásky. Boh miloval svet. A preto svoje deti, keď v neho uveríte, tak vás zrazu vezme niekde do nebies, aby ste už nemali problémy. Ale posiela vás tam, kde ste predtým sa cítili doma. Teraz sa tam cítite cudzí v tom duchovnom zmysle. A máte s láskou niesť jeho posolstvo, jeho slovo a tá sekularizácia, o ktorej chceme hovoriť, a sekularizmus a to, ako sa kresťan tu správa, je teda čosi ako neuveriteľné, zázračné, možno zvláštne správanie, pretože neexistuje na ne nejaký trvalý predpis. My sme boli svedkovia v dejinách, že povedzme, mnížské rády sa snažili toto riešiť tak, že poďme von zo sveta. No ja nekritizujem mnížské rády v tom zmysle, že všetko bolo zlé, ale reformácia povedala, tak toto nie je splnenie toho, čo Ježiš povedal, choďte do sveta, ale buďte oddelení od sveta. Je oveľa ľahšie odniekaľ odísť a byť separovaný fyzicky a nebyť niečím ovplyvnený. To isté robili, teda nie to isté, ale v duchovnom zmysle teda mali tento cieľ anabaptisti. Že oni svet chceli nejakým spôsobom odmietnúť, celý svet leží v zlom, to nakoniec písom hovorí, svet
je zlý v tom zmysle vzbúrenosti proti Bohu. No, hoci je to Božie stvorenie. Kozmos je stvorenie Božie. Takže znovu, keď povieme svet ako kozmos, stvorenie Božie, je dobré. Keď Boh stvoril svet, videl, že všetko bolo dobré. No ale ten svet sa vzbúril proti Bohu a teraz, keď sa pozeráme na svet a čítame novú zmluvu zvlášť, ale aj starú, tak vidíme, že svet je niečo, čo je proti Bohu. A o tom to vlastne dnes je. Že teda čo máme robiť? Keď si vezmete, pred týždňom sme mali voľby, tak bolo by otázka, že či ste boli voliť. Niektorí kresťania si myslia, my sa na tom nezúčastňujeme. Nás to nezaujíma, politika je svetská. A záležitosť, kresťan sa toho nezúčastňuje. Ja rešpektujem takéto názory, nemyslím si, že máme týchto ľudí nejakým spôsobom kritizovať. Pretože my, ktorí sa zúčastňujeme, no, pred týždňom som sa nezúčastnil, lebo som preč, ale ja normálne si myslím, že chodiť k voľbám pre kresťana je občianská, čo chcete, povinnosť, právo, ktoré si myslím, že je normálne využívať. Ale potom môžeme byť obvinení, ty si tohto človeka volil, no ale pozri sa, čo urobil. Hej, to nie sú veriaci ľudia väčšinou a často sa ukáže, že niekoho, koho volíte, nakoniec sa správa veľmi zle. To je vážna otázka. Ja by som nechcel tu povedať, robte to alebo tamto. Tu máme slobodu svedomia a nemyslím si, že máme dať záväznú odpoveď, že tak alebo tak sa kresťan má správať. Ja len preto toto hovorím, že pri sekularizácii a sekularizme, teda zosvetáčťovaní, nie v morálnom zmysle, a v takom politickom zmysle a kultúrnom, nemáme vopred predvarené či predpripravené odpovede, aby sme prišli a mohli si vybrať. Hej, tak toto je kresťanské, toto je nekresťanské. A musíme byť veľmi, veľmi opatrní, aby sme sa rozhodovali podľa Božieho slova, podľa múdrosti, podľa vedenia Svätým Duchom. A zároveň, aby sme nesúdili iných, ak sa nám zdá, že ja neviem, kresťan je v politike a nám sa zdá, že by nemal byť, alebo sa nám zdá, že sa zdržuje od nejakej politickej aktivity, kde by mohol niečo dobrého urobiť pre ľudí, pre národ, pre obec, alebo už pre nejakú inštitúciu. A nám sa zdá, že by mal, no ale on alebo ona nechce. Takže to je také predoslanie toho, že sme vo veľmi ťažkom dennom rozhodovaní a to, čo ja by som dnes chcel povedať, je upozornenie na to, že niekedy veci, ktoré sa nám zdajú normálne, zďaleka nie sú normálne a je dobré sa na ne pozrieť, že čo to tá sekularizácia je. Tak počuli ste, že seculum je latinské slovo, ktoré môže označovať viac vecí, ale v istom zmysle, alebo používa sa na označenie buď storočia, alebo nejakého veku. Takže Biblia má dva pojmy zásadné pre gréčtina, teda nová zmluva, pre svet. Jeden označuje priestorový svet, teda kozmos, a iný výraz je svet ako vek, ako éra, hej? Eón, alebo aion po grécky. A ten aion, alebo ten vek tohto sveta, je niečo, čo je oddelené od večnosti. No, tam budeme vidieť, že existuje čosi, čo by sme mohli nazvať kresťanským asymetrickým dualizmom, že teda žijeme vo svete, tomto svete, kozmos a aion, ale naša nádej a naša myseľ je modelovaná a usmerňovaná večnosťou. Kresťan je zázračná bytosť, ktorá dokáže prežívať večnosť, ako keby bola dnes. Ako je to možné? No, nie je to schopnosť kresťana, je to práca Svätého Ducha, že prežíva, že už je tam, aj keď ešte nejaké roky nás od toho delia,
ale tá nádej je aktualizovaná do súčasnosti a vtedy kresťan dokáže mať radosť uprostred všetkých možných problémov, trápení alebo nejakých depresívnych správ, skrytú radosť hlbokú, že však toto nie je večnosť, ani toto nie je môj cieľ. Takže sekulum je tento vek z hľadiska, teda svet z hľadiska veku, z hľadiska obdobia a sekularizácia, to, tá koncovka ácia či izácia v slovenčine väčšinou znamená, že to je nejaký proces, že sa tu niečo deje. Sekularizmus, ako tam to izmus počujete, to je nejaká teória, nejaká filozofia, prípadne ideológia. Takže pri sekularizácii a sekularizme hovoríme najskôr o procese, ktorý je akýsi často nenápadný. Predpokladám, že všetci ste už x-krát počuli príbeh o žabe, ktorej zohrievate vodu a ona sa uvarí. Všetci to viete, že? No, ale keď ju hodíte do horúcej vody, tak ona vyskočí. Je? Tak pripomenul som starý príbeh, či starú metaforu. Sekularizácia je pomalé zohrievanie vody a mnohí kresťania sme sa, teda aby som neukazoval na iných, buď takmer uvarili, alebo už uvarili, že teda prijímame výsledky sekularizácie ako niečo, čo je samozrejmé. A ja by som rád teda ukázal, že koľko vecí tam môžu byť nesamozrejmé. Jedna vec, ktorá je asi dnes už samozrejmá, je, že v nedeľu sú kostoly prázdne. Ja si ešte pamätám z môjho detstva, že v nedeľu som videl skupiny ľudí s knižkou pod pazuchou v čiernom, ako pochodovali do kostola. Kto si také niečo pamätá? A kto to videl pred týždňom v nedeľu? Je tu niekto, kto to ešte videl? Ja neviem, možno existuje nejaká zašitá dedinka slovenská, kde to ešte funguje takto. Prosím? Tam ešte to je tak? No. Ešte tiež, hej. No, tak, áno, tam to ešte tak je. No, ale sekularizácia dosiahla, že dnes nečakáte, že ku kostolu sa pohrnú ľudia. A ešte s knižkou tak, aby každý videl, ja idem do kostola. O Anglicku, možno, že aj slovenské štatistiky existujú, o Anglicku som našiel konštatovanie, že v roku 1851 asi celá polovica obyvateľstva Británie bola v kostole. Dnes je to nejakých 8%. Samozrejme, tu musíme dať pozor, pri týchto štatistikách je to riziko, že neuvedomíme si, že mnohí ľudia môžu byť nábožní a dokonca hlboko veriaci, ale nie sú v kostole, pretože sú v rodinnom zhromaždení alebo v nejakej podomovej cirkvi alebo niekde inde. Hej. Takže v istom zmysle na celom svete pri všetkej tej sekularizácii, ktorá prebieha, počet veriacich alebo nábožných ľudí, nechcem povedať kresťanov, ale počet nábožných ľudí rastie. Hej. Toto je zvrat, ktorý nečakali pri sekularizácii sociológovia a filozofii. Voľakedy v 50. 40. rokoch sa predpovedalo, že je koniec náboženstva, už proste dožijú staré babky, prepáčte ženy, ale tak sa hovorilo, že to je pre staré babky kresťanstvo a že už teraz je nový svet vedecký a my máme iné vysvetlenie. No v 60. rokoch niekedy došlo k zlomu a niektorí sociológovia boli dosť úprimní na to, aby to priznali. Jeden z nich bol Peter Berger, nedávno zomrel, myslím, že to bol Rakúšan pôvodne, ale v Amerike žil a on písal knihy o sekularizácii a potom priznal, mýlil som sa. Proste sekularizácia nedosiahla to, že náboženstvo vymrelo. Otázka je ale, že aké je to náboženstvo, lebo to neznamená, že ľudia sa vrátili ku kresťanstvu. Práve to je naša otázka, že vrátiť sa k náboženstvu ešte neznamená vrátiť sa ku Kristovi, alebo vrátiť sa k tomu, k Biblii. Proste to náboženstvo, ktoré dnes funguje v tom, čo by sme mohli nazvať informačná explózia, je
akýsi mix, hej. Myslím, Francúzi majú slovo potpourri, hej, to znamená, že všetko dáte dohromady, hej, ako keď máte nejaký zmiešaný obed, hej, alebo proste misu zmiešanú a tam si dáte všetko, čo nájdete v chladničke alebo niekde, no a máte jedlo. Ako to nazvete? No nejako, hej, lebo je to všetko. A takto nejak vyzerá dnes náboženstvo mnohých ľudí, ktoré je zamerané, a to je to, kde si myslím, že nás varí ako tú žabu tá sekularizácia, že sme sa nechali presvedčiť, že náboženstvo je tu kvôli mne a nie ja som tu kvôli Bohu. Nie kvôli náboženstvu. A psychológovia a všelijakí lekári a psychiatri zistili, že náboženstvo je veľmi užitočné pre človeka, že je to vlastne akási terapeutická vec, liečebný nástroj. A tak moderné je, a toto je čosi, čo by som veľmi chcel zdôrazniť, že je nebezpečné pre kresťana a pre klasické kristovské kresťanstvo, je, že náboženstvo kresťanské, Biblia, citáty z Biblie, kázne, knihy, ja neviem čo, hudba, sa používa na terapiu. Nič proti terapii. Samozrejme, Boh chce, aby sme boli zdraví. A určite, že ten, kto verí v Krista a má odpustené hriechy, tak prežíva radosť a často aj uzdravenie. Ja verím v uzdravovanie. Ja si nemyslím, že uzdravovanie je pase a že to nemôže byť. Ale veľký rozdiel je, či ja sa odovzdám Kristovi a som plný jeho obrazu, alebo chcem, aby Kristus bol sluhom mojej duše, kde ja som v centre, moje to, čo angličané nazývajú self, moja identita, neviem, či môžem povedať ja, to ja je trošku, má iné konotácie, iné súvislosti, ako self. A v skutočnosti takáto psychoteológia dnes funguje. A mnohí kresťania vám povedia, no ja som si pod vplyvom nejakej kázne alebo možno nejakého psychológa odpustil sám sebe. No, môže to byť, že človek naozaj prijal odpustenie od Krista, len väčšinou meno Ježiš tam nejak nezaznie a som plný toho, že ja sa teraz mám dobre. No dobre, ale ja čítam v Biblii, že on nás spasil, aby sme boli na chválu jeho slávy. To znamená, že Ježiš povedal, že nech tak svieti vaše svetlo, aby videli vás, vaše dobré skutky, proste ako žijete, ale chválili Otca. A takýto sebaobdiv je sekularizácia. Sekularizácia kresťanstva je, že sme ho spsychologizovali a urobili z neho nástroj na terapiu. Martin Lloyd-Jones, ja mám veľmi rád tohto kazateľa, mal takú sériu, ktorá bola údajne vyhlásená za jednu z najlepších evangelikálnych kníh 20. storočia. A tá séria kázni sa volá Spiritual Depression, teda duchovná depresia. Je to séria kázni. A on potom, keď už vykladal list Efezanom, tak povedal, že však mali sme pol roka, myslím, to trvalo 26 nediel, a všetkým sa to veľmi páčilo. Pretože sme sa zaoberali sebou. A tá kniha je dobrá, ja nekritizujem. To je dobrá terapia. Ak ju máte, čítajte ju, pomôže vám to. Ale on sám si uvedomil, že bolo tam niečo, čo potenciálne môže byť nezdravé, pretože sme sa zaoberali kresťanstvom pre seba. A on potom, keď začal preberať list Efezanom, to je tiež jeho známa séria, myslím, 6 zväzkov kníh, tak hovorí, ale teraz sme na výšinách Božích. Teraz sa venujeme Bohu, čo, kto je Boh, kto je Kristus a môžeme sa učiť byť plný jeho a nie seba. Takže v čom je sekularizácia kresťanstva? Že do stredu dáte svoju dušu, psyché a kresťanstvo aj s Kristom na vrchu a s Bibliou používate ako terapeutický prostriedok, ako tabletku. Kto je v strede? No ja.
Je to dobre? No, ja by som nechcel povedať, že Ježiš tu nikdy nikomu nepomôže, pretože on je milostivý a keď vidí, že potrebujeme pomoc, tak môže sa stať, že takto pomáha určite. Božie slovo je múdre slovo, Boh plní svoje sľuby, ak niekto verí, že mu viera pomáha, že mu je odpustené, tak dostane odpustené. A určite by som nepovedal, že to nikdy nefunguje, ale je to hanba, pretože on nás zavolal, aby sme sa jemu venovali a nie sebe. A ak je v niečom sekularizácia intenzívna, tak to je v tom, že postavila do stredu človeka. Antropocentrizmus. Všetko je sústredené na tento kozmos. My nemáme perspektívu sekularizovaný, žiaľ ani kresťania, za tento život. Tento svet nás prostredníctvom úspechov, neuveriteľných úspechov, to si musíme jasne povedať, že tie úspechy, ktoré sme vo svete dosiahli ako ľudia, by pred 200 rokmi, možno by vás upálili, že hovoríte blúdy. Ne? Lietať na mesiac, alebo zodvihnete telefón a môžete telefonovať do Ameriky, alebo za tuším, Concorde 3,5 hodiny lietel z Londýna do New Yorku. Sníva sa vám, alebo proste blúznite, alebo o čom to je. Ne? No ale dneska je to už minulosť, ne? Už Concorde koľko, 15 rokov nelieta. Ne? No ako je to možné? Fantastické úspechy. No ale my si myslíme nejako podvedome, že ak sme v technológii išli nahor, takže sme snáď išli aj v náboženstve a v etike a vo všetkých kvalitách nahor. Takže pravda je úplne opačná. Ak by ste študovali toho britského historika Toynbee, sa volal Arnold Toynbee. Myslím, že nemal kresťanské presvedčenie, ale on preštudoval pár desiatok, neviem, civilizácií historických a jeho pozorovanie je, že civilizácie idú technologicky nahor a eticky nadol a rozpadávajú sa, dezintegrujú. Nám sa zdá, že táto civilizácia sa nemôže rozpadnúť. Je to tak? Čakáte, že sa to rozpadne? No ja nie. Ale kto nám predpovedal, že naša civilizácia sekularizovaná ide vydržať, keď eticky to ide stále k horšiemu a k horšiemu? A ja to nechcem byť zlý prorok, ja netúžim po rozpade, nemyslíte si, že ja to sa vytešujem, že aké to je zlé a my kresťania môžeme niečo povedať do toho. Ale to je veľmi vytriezvujúca pravda, veľmi silná. Takže sekularizácia je proces, kde sa perspektíva z večnosti, z Boha, z náboženstva sústreďuje na kozmos, na tento priestor a na tento eón, na tento čas, na toto sekulum. Naše obdobie je najdôležitejšie. Ak Boh nemá čo povedať do môjho života, do môjho zdravia, do môjho platu, do mojej rodiny, tak ho nechcem. A o tom, že by som mal snáď obetovať život, aby som mal večný život, tak to ste, hádam, na hlavu padli. Ja mám jeden život a ten si chcem užiť. A to je tento život. A čo bude potom, o tom sa jednoducho nehovorí. A ja vám môžem povedať, že ako kazateľ mám vždy akési napätie hovoriť ľuďom, že nežiješ pre tento svet, žiješ pre budúci svet. Skutočný problém bude, keď sa predstavíme pred Boha a nám predstaví všetky naše dni a povie, a na čo si v ten deň žil, a prečo si žil, a na čo si myslel. A ja neviem. Chceme si to sprítomniť? To znie niekedy až morbídne. No ale bude to? Alebo sme sa len hráme? Bude? To je väčšia realita ako to, čo teraz žijeme, pretože tento svet, o Biblii je o ňom napísané, že ho zvinie ako plášť. A nebesia pominú a všetko zmizne, ale Boh zostane. A ty si večný. A to, čo nám teraz pripadá také pevné ako tie kovové a neviem aké veci nezmeniteľné, to sa vyparí a my budeme stať pred Bohom. Sekularizácia nám toto zatieni a máme pocit, že toto je
konečná, vrcholná a posledná realita. To, čo vidím, čo prežívam, čo mám teraz. Buď teraz, alebo nikdy. To je sekularizácia. Z toho potom zase Lloyd-Jones, ak dovolíte, v jednej kázni povedal, že kresťania sa často správajú tak, že povedia, máš problémy? Vezmi si kresťanstvo. Funguje. A berú ho ako tabletku, ale on hovorí, ale našim poslaním nie je v konečnom dôsledku pomáhať ľuďom k zdraviu alebo k šťastiu, ale kázať Krista. On má byť oslavený. Takže ak ty si zdravý, ak ty si šťastný, to je nie o tebe, to by malo byť o tom, že niekto obdivuje, wow, Ježiš aj takého biedáka, takého trpáka, takého, jak som povedať, banskobystrický, takého kreténa, ako je tento Hanes, dokáže z neho urobiť človeka. A keď tento obdiv niekto prežije, tak to je zmysel môjho života. Neviem, aby som sa priznal, či to až takto prežívam. No, to je sekularizácia, proces akéhosi strácania večnej, nadpozemskej, božskej, náboženskej perspektívy, biblickej, z kresťanského hľadiska. Sekularizmus je teória, ktorá za sekularizáciou môže a nemusí byť. Lebo sekularizácia je často spôsobená nie tým, že niekto niečo chce dosiahnuť, ale jednoducho praxou, že zabudnete. Mojžiš, keď hovoril Izraelu, keď sa s nimi lúčil v 5. knihe Mojžišovej, tak hovorí, daj si pozor, tam v jednotnom čísle hovorí, daj si pozor, keď budeš mať plné brucho, zarodíte vinice, polia, všetko budeš mať, v svoje domy budeš bývať, aby si nezabudol na Hospodina. Prečo? No tak lebo keď sa máme dobré, tak sa nepotrebujeme toľko modliť. Toto si C.S. Lewis má v Screwtape Letters, teda v tých radách, či listy skúšeného ďábla, to je to do češtiny. A on tam hovorí tomu démonovi, ten starší démon, že neteš sa tak, že sa Európania bijú, hej, bola vojna, to bolo cez prvú svetovú vojnu, nedávno sme si pripomínali 100 rokov konca. Neteš sa, pretože vojna je síce vraždenie, ale nikdy sa ľudia toľko nemodli, ako keď je vojna. A to nie je v náš prospech, hej, hovorí ten starý démon. Hej. Takže ako problémy človeka vedú k tomu, že božeka. Hej. No, božekanie ešte nie je modlitba, ale asi nepočujete ľudí veľmi hovoriť, Bože môj, tak sa mám dobre. Akože väčšinou je to, Bože, Bože, bolí, Bože, Bože, pomôž, Bože, Bože. Hej. No, to znamená, že prosperita je niečo, čo vedie k sekularizácii, tak by som povedal, bez toho, aby sme o tom príliš rozmýšľali. Jeden autor v prísloví, možno Šalamún, hovorí, nedaj mi ani bohatstvo, ani chudobu, lebo keď budem bohatý, zabudnem na teba a keď budem chudobný, tak ti môžem urobiť hanbu, že buď kradnem, alebo ja neviem, čo budem klamať. Tak. Takže ani bohatstvo, ani chudobu si jeden múdry prosí. Samozrejme, že dnešná technológia nás tak, informačné techniky nás tak zamestnávajú plytkými vecami, že niekto povedal, že všetko vieme o včerajšku, ale nič o tom, čo bolo pred 100 rokmi. Ne? Takže môžete byť v Amerike, čo sa deje pri požiaroch teraz v Kalifornii, alebo môžete byť, čo sa deje, ja neviem, kde, v Austrálii alebo kde, ale možno, že neviete, čo sused prežíva. Ne? Pretože to čumíme do tohto, čo som nedávno dostal, hej. A ľudia, aby ľudia spolu hovorili, hej. Tak hovoria, že všetci chodia takto a ani nevedia, kto vedia, ani sedí. Tak nechcem to kritizovať, je to dobrá vecička, keď mi to dali. Ale ak sa predtým nechránime, tak sa necháme uvariť ako tá žaba.
Sekularizmus je teória, ako som povedal, toto je sekularizácia, ktorú si môžeme a nemusíme uvedomovať. A možno len keď sa z diaľky pozrieme, tak si povieme, to sa niečo zmenilo. Sekularizmus je teória, ktorá hovorí, že toto tak má byť. A tu treba povedať aj niečo, čo možno bude znieť trošku zvláštne, ale v tých nesekularizovaných spoločnostiach vždy bolo nejaké vládnoce náboženstvo. To znamená, že ak ste mali byť v nejakom politickom alebo nejakom úrade, tak ste museli byť členom tej oficiálnej cirkvi. Alebo náboženstva. Ale zoberme kresťanstvo. Ja si myslím, ako, tak by som povedal, disidentská cirkev, tradične, baptisti, a tu sú slobodní evanjelikáli alebo iní proste, ktoré nevládli, však v našej krajine, teda čo to bolo Uhorsko, bola rímskokatolická cirkev pri moci, no ale evanjelik, aby sa dostal do politického úradu, vtedy neprichádzalo do úvahy. V Anglicku ste ešte v 19. storočí, začiatkom, myslím až do polovice niekedy, museli byť anglikán a katolíci boli prenasledovaní. Takže aby sme boli 50-50, protestanti to zakazovali katolíkom, katolíci to zakazovali protestantom. A mne to nepripadá, že kto je, kto vie, ako dobrý systém, tento nesekularizovaný v takomto zmysle, lebo nejaká cirkev má právo, Amerika to vyriešila tak, že oddelila cirkev od štátu. No, že teda štát nesmie zasahovať do veci cirkvi a opačne. No, len problém je, že áno, toto vedie k akémusi pluralizmu a slobode, že teda nikto sa vás nepýta, akého ste vierovýznania, keď idete na školu, alebo do úradu, alebo niečo idete robiť. To by bolo celkom fajn a myslím si, že v tomto svete, kde máme rôzne názory, rôzne náboženstva, neveru alebo čo, je to pozitívne. Problém je, a to by som chcel hneď dodať, aby sme rozumeli, že tu vzniká prázdny priestor, ako vákuum, a voľa kedy v stredoveku sa hovorilo, že príroda nemá rada vákuum, prázdnotu. A do tejto bez autority, a akéhosi priestoru bez autority, rýchlo vstupuje teoretická autorita buď ateizmu, alebo nejakého egocentrizmu, alebo nejakých proste tých moderných spiritualít, kde na jednej strane na vám nevnucujú náboženstvo, čo je fajn, ale, a to v Amerike už dnes realita, za chvíľu vám zakážu vyznávať náboženstvo, ktoré máte, nech je akékoľvek, pretože, a zvlášť kresťanské, pretože vzniká autorita človeka, hej, teda vstupuje tam autorita človeka, ktorá nezastavuje vnucovanie, ale zakazuje aj vyznávanie. Rozumieme to? Takže sekularizmus v tom zmysle, že nech je verejný priestor zbavený vládnúceho náboženstva, je dobrý potiaľ, pokiaľ nedovoľuje, aby jedno náboženstvo vnúcovalo všetkým ostatným svoj názor. My, kresťania, neveríme v to, že kresťanstvo treba vnútiť. Kresťania veria v to, že kresťanstvo treba zvestovať. A zvestovanie nie je vnúcovanie, rozhodnenie, ohrozovanie, prenasledovanie alebo nejakým spôsobom trápenie ľudí, lebo ak nie si kresťan, tak ja neviem, znížim ti plat, alebo nebudeš môcť mať taký a taký úrad. Také niečo Kristus nepriniesol, to sme si my pokazili, kresťania, v stredoveku po Konštantínovi. Že zrazu sa to stalo štátnym náboženstvom a vnúcovaným náboženstvom. Tak sekularizmus v tom, že zastavil vnúcovanie kresťanstva, ten musíme len vítať, zvlášť ak sme z týchto netradičných cirkví, ale musíme dať pozor, pretože ten prázdny priestor, niekedy to Angličania nazývajú, že nahé verejné priestranstvo. Že to tam nič nie je. A tamto prázdne priestranstvo bez autority nebude dlho existovať. A mne sa zdá, že aj u nás už začína vstupovať humanizmus v tom ideologickom zmysle. Teda nie humanizmus, akože človek je
treba sa o ňo starať a že buďme humánni, ale humanizmus v tom, že nehovor mi o Bohu, nehovor mi o viere, nehovor mi o večnosti, lebo to sa nesmie. Hej. Sú spoločnosti, kde už to je verejne zakázané, teda zákonom. U nás, vďaka Bohu, ešte nie. A ak nebudeme ale vyznávať Krista tak, ako sa od nás čaká, tak v dohľadnej možno dobe sa tohto dožijeme. Pretože ten prázdny priestor nezostane prázdny. Hej. Takže sekularizmus, tu som povedal niekoľko pozitívnych vecí o sekularizme, ako o umožnení pluralizmu. Samozrejme, že sekularizmus existuje aj ateistický, ktorý tvrdí, že treba zakázať náboženstvo, ako Dawkins. Hej, Dawkins, neviem, či to myslí vážne, Richard Dawkins, počuli ste to meno, niečo, Boží blúd, či ako nazval tú knihu. Tak on navrhuje, aby sa veriacim rodičom vzali deti. Prečo? No tak lebo nepripravujete ich na život. Vy ich vyučujete lož, aj blbosť, aj Boh nie je. Všetko, čo môžete zistiť, je len veda. No a vy pripravujete dieťa, aby bolo veriace. No tak štát má zakročiť. Hej? To je ako keby ste ho trápili, to dieťa. Ako keby ste ho bili, tak vám sociálka vezme dieťa. Hej? No tak toto, ja neviem, či to myslí vážne, neskúmal som to, ale povedal to v jednom rozhovore, že to by bolo dobre, keby sa veriacim ľuďom vzali deti. Tak to je ateistický humanizmus, teda sekularizmus, kde sa tak zdôrazňuje sekulum, teda tento vek, že všetko, čo prichádza zvonku, treba zakázať a úradne prenasledovať. Takže sekularizmus môže byť neutrálny, môže byť ateistický, no a môže byť taký, že proste sa snaží nemyslieť na to, či je niekto nábožný alebo nenábožný, ale čisto podriadiť všetky veci, aj náboženstvo, ak teda niekto je nábožný, tomuto záujmom tohto sveta. A možno, že to cítite, keď ste v nejakom priestore svetskom, sekulárnom, kresťania, ako ťažko sa nám niekedy, aspoň ja sa musím priznať, otvárajú ústa. Keď všetko je o tom, že ako to bude tu a teraz a proste v priestore sekula, sveta, a vy máte sto chutí, ale strach povedať, no ale čo si o tom myslí Boh? A ako to zhodnotí, čo tu robíme v tejto firme, alebo v tejto škole, alebo v tejto strane politickej, alebo v tejto dedine, alebo ja neviem kde, ako sa na to bude dívať. A tento rozmer večného hodnotenia, ako keby sme sa báli. Lebo budeme bigotní, alebo nepríjemní, neláskaví, aký budeme? Šialení, blázniví. Tak Pavol hovorí, že on chce byť blázon pre Krista. No práve preto to. Lebo to je mešuge. Hej? Proste, ak vy vniesiete do ekonomických úvah Boží pohľad, tak vám povedia, že ste mešuge. Hej? Pretože môžete zarobiť, ale pretože Boh si myslí niečo iné, tak vy nezarobíte. Somár. No. Ako teda v tejto situácii žiť, ak to nemáme odmietnúť, ako Pán hovorí, posielam vás do takéhoto sveta, ale zároveň byť ovplyvnený pravdou. A ja tu chcem povedať niekoľko vecí, a nie sú všetky, a len ich vymenujem, tak a trošku charakterizujem, že teda svet a večnosť, a už ste to tu počuli, to sekulárne a posvetné, že to je delenie, ktoré z hľadiska poslušnosti Boha, nemá existovať. To je prekresťané delenie na posvetné, na to, čo patrí Bohu, a to, čo patrí svetu, neexistuje, pretože kresťan všetko dal Bohu. Ale z hľadiska toho, že sme nie v poslednej dobe eschatologickej, ale sme v nejakej dobe milosti, ktorá sa nazýva. Ježiš na jednom mieste hovorí, že toto je doba pohanov. Hej, že Jeruzalém bude šlápaný od pohanov, kým sa nenaplní doba
pohanov. A toto delenie je asymetrické. Slovo dualizmus je veľmi nebezpečné, lebo znie, ako keby boli dve rovnocenné síly proti sebe. Kresťanský dualizmus nehovorí o rovnocenných silách. Boh a svet nie sú rovnocenné síly. U Boha je svet ako kvapka v mori, proste vyschne, fúkne, je koniec. Takže, ale nevieme iný názov, ja neviem iný názov. Ako povedať, tak som to nazval asymetrický dualizmus. Že teda Boh umožnil svetu, aby existoval, a keď chce, aj bez neho, v tom zmysle, že ak chcete, môžete sa vzbúriť proti Bohu. Ako to dopadne, máte varovanie svedomia, máte varovanie Biblie, máte varovanie kazateľov, ak počúvate nejakých kazateľov, ale môžete to urobiť. No ale keď príde posledná doba, tak už to nebude možné urobiť. Kresťania neveria v teokraciu ako moslimovia. Moslimovia veria v to, že tu a teraz má byť teokracia. A ak neposlúchate Allaha, tak vás treba zabiť. To je moslimský pohľad, lebo tu má byť teokracia. My v takúto teokraciu neveríme, ani v Biblii takto nevidíme. A preto vidíme tam delenie na dočasné a večné. Svet, ktorý je teraz a svet, ktorý príde. Keď pán Ježiš hovoril, že tento hriech nemôže byť odpustený ani v tomto veku, ani v budúcom, to hovorilo o hriechu proti Duchu Svätému, tak hovorí niečo ako delenie. Tento vek a budúci vek. Máme delenie na staré a nové stvorenie. Ak je niekto v Kristovi, je nové stvorenie. Máme delenie na viditeľné a neviditeľné veci. Neviditeľné veci sú večné, a to je 2. Korintianom 4, 17. a 18. verš. A viditeľné veci sú dočasné. Takže presne naopak, ako my máme pocit v tom sekularizovanom názore, to, čo vidím a to, čoho sa môžem dotknúť, tak to hmatateľné, to je pevné. No a to, čo nevidím, čo si predstavujem, čo verím, to je nejaká projekcia, to si niekto vymyslel. No, Biblia to ukazuje, že to je presne naopak. Ak veríš v Krista a stretol si Krista, tak to, čo veríš, je večné a nikto tým nepohne. A to, čo držíš v ruke, to, čo sa ti zdá, že teraz sa s tým nedá pohnúť, to sa rozplynie. Ja mám dojem, že toto nie je ľahké, toto veriť. Ja neviem, ako pre vás, ale ja si musím dosť často povedať, naozaj tomu verím? Keď vám škvrka v žalúdku, ste hladní, alebo keď vám niekto chce ublížiť, alebo čo, naozaj, naozaj, neviditeľné sú večné? Pán Ježiš nás učil modliť sa, sme spievali Otče náš, upravený, a tam je, že staň sa tvoja vôľa ako v nebi, tak aj na zemi. No, z toho jasne vyplýva, že na zemi sa nedeje Božia vôľa ako v nebi. Prirodzene, že to neznamená, keď sa bude diať ako v nebi, že Božia vôľa je tá istá pre zem ako pre nebo. To niekto takto zle interpretuje, že ak sa bude diať na zemi Božia vôľa, tak na zemi bude nebo. To nie je pravda. Práve v tom je sekulum, v tom je toto obdobie, že tu máme napríklad rodinu. Hej, muž, žena. Ježiš povedal, že to povedal Sadukajom, hej, ktorí prišli za ním s vymysleným šikovným príbehom. Hej, bola u nás žena, ktorá mala 7 mužov, hej, postupne, nie naraz. A potom, keď bude vzkriesenie, tak čia žena bude? A mysleli si, tak sme ho chytili, vzkriesenie nemôže byť, lebo to je nezmysel. No a Ježiš povedal, mýlite sa, lebo nepoznáte ani písmo, ani moc Božiu. A po vzkriesení sa nebudú ani ženiť, ani vydávať, lebo budú ako anieli v nebi. To znamená, ak máte Krista, tak nebudete mať vzťahy ako rodina, ale teraz máme. To je staré stvorenie. Rodina je Božie stvorenie, je fantastické, odporúčam. Ja mám rodinu, ďaká Bohu, keď máte rodinu. Je to dobrý výmysel, manželstvo. Boh to vymyslel a my ho vieme pokaziť a z dobre urobiť aj peklo, ale je to dobré. Ale nie je to večné, rozumieme?
To je ten asymetrický dualizmus, že Boh má vôľu pre tvoju rodinu, ale tá vôľa pre tvoju rodinu nie je večná, pretože sme smrteľní a príde čas, keď rodina nebude. Takže keď chceme, aby Božia vôľa sa diala v nebi, ako v nebi, tak aj na zemi, tak chceme, aby sa diala tá vôľa, ktorú Boh má pre zem a nie pre nebo. Hej? Takže to je ten akýsi dualizmus, že kresťan, keď žije vo svete, tak potrebuje rozumieť tomu, že nemá ujsť do sveta, lebo on sa už chce správať ako aniel, ale ani nemá pripustiť, aby sekularizovanie pripustil, že ten svet má vlastnú autonómiu. Lebo autonómia znamená vlastnozákonitosť. To znamená, že svet sa nejak správa, Boh ma do neho poslal, tak odídem z kostola, zabudnem na to, čo sa kázalo a ideme to, čo vyžaduje svet. No, tak ako na to? Je jasné, že keď prídem do sveta, tak asi nebudem tam robiť presne to, čo v kostole, už keď tú metaforu hovorím, ale neznamená, že zabudnem, že Boh má vôľu aj pre túto situáciu, keď som v škole, keď som v politike, keď som v obchode, keď som, ja neviem, v kine, na filme, alebo ja neviem, kde ideme. Má preto Boh nejakú vôľu? Mám ja zabudnúť na to, že som kresťan, keď som prišiel na oslavu narodenín a všetci tam pijú a ja teraz čo? Tak toto je to inak. Hej? Alebo mám sa správať, nie, tak vy ste tí bezbožní a ja s vami nič nemám. Hej? Na to sa nedá jasne, jednoznačne odpovedať. Svedomie a vedenie Duchom Svätým je potrebné. Ale tváriť sa, že my sme nejakí lepší, alebo čo je, nie, zrovna oslava Božia. To vyzerá skôr ako, že my sme takí dobrí. Takže tieto asymetrické dualizmy, to som vymyslel, neviem, či je to dobrý názov, lepší nepoznám, kde Boh má jednu vôľu, a tí, ktorí ho poslúchajú, chcú ho poslúchať, tú Božiu vôľu, ale uznáva, alebo on sám vytvoril priestory pre to, aby sme sa mohli rozhodnúť. Nám dáva čas. Dáva nám čas na pokánie, dáva nám čas na vlastné rozhodovanie a keď nám nedáva priamo príkaz, že čo máme robiť, tak sme slobodní rozhodnúť sa tak, ako chceme s tým, že chceme ho osláviť. A teda to by sme mohli nazvať, a tým budem končiť, rozdelená realita pod jednou autoritou. To je kresťan. Rozdelená realita pod jednou autoritou. Tak už som spomínal rodinu, že teda máme príkaz cti otca a matku, a to neplatí len pre deti, ale aj pre dospelých, lebo keď to Ježiš citoval, tak tam išlo dospelých, ktorí nechceli vydržiavať svojich rodičov, lebo už to bolo príliš drahé a nechcelo sa im to. A on povedal, Boh povedal, cti otca a matku. Hej, to znamená, ctíš si otca a matku, kým nezomrú a kým máš možnosť im nejako pomáhať. No, ale potom som citoval to, čo Ježiš povedal, že bude čas, keď nebude manželstvo. To isté, alebo podobne, platí o sfére štátu. Keď Pavol v liste Rimanom hovorí o tom, ako kresťania nemajú žiť, 12. kapitola je plná duchovných darov a spôsobov, ako kresťania vedia odpúšťať, ako navzájom sa správajú k sebe. A zrazu v 13. kapitole začína, a nech každá duša, každý človek je podriadený časným autoritám. Politika. Ak si predstavíme, že v tej dobe niekde na tróne bol, neviem, ktorý cisár v Ríme, tak by ste si povedali, tak čo to má znamenať? Chceš, Pavol, aby som ja poslúchal tohto bezbožníka, ktorý sa vyhlasuje za Boha? Nezabudnite, že rímsky cisár bolo božstvo. Jemu sa prinášali obete a keď kresťania odmietli priniesť obete, tak boli popravovaní. Hej, pretože odmietali obetovať cisárovi ako Bohu. No a Pavol bez nejakých vysvetlení hovorí, že politická autorita je sluha Boží. No, tu si treba hneď pripomenúť, čo Peter povedal, keď politická autorita chcela, aby prestali kázať. Tak Peter v skutkoch 5.29 apoštol povedal, že lepšie je poslúchať Boha ako
ľudí. Teda ak tá autorita mi zakazuje poslúchať Boha, no tak mám vyššiu autoritu. Ale pokiaľ tá autorita robí to, čo jej Boh zveril, tak je to Božia autorita a nemusím sa pýtať, či je veriaca, či je kresťanská, či je ateistická, alebo aká. Proste politická moc má poverenie Bohom, aby spravovala sekulum. Môžem jej hovoriť, čo je pravda, mám hovoriť, sú to ľudia, mám vyznávať Krista, mám diskutovať o tom, môžem ísť voliť, alebo tvrdiť, že táto strana je zlé a že nemajú tam byť, proste mám sa vyjadriť. Sme v demokracii, demokracia nie je kto vie aká teória, ale nemyslím si, že je absolútne neschodná pre kresťanov, ale umožňuje nám hovoriť do veci a keď nehovoríme Božie slovo do veci, tak sa nemôžeme čudovať, že to dopadá zle, lebo demokracia znamená vláda ľudu, no a ľud nie je Boží ľud toto, ale je to väčšinou bezbožný ľud, ktorý chce žiť pre telo a pre tento svet. Takže kresťania sú poddaní autoritám, je to Božia vôľa, aby sme boli poddaní týmto autoritám, ale ju nezbožstvujeme a pýtame sa, čo na tej autorite sa dá zmeniť, keď sa nás pýtajú, čakajú od nás. A v momente, keď ide proti Božiemu slovu tá autorita, tak musíme povedať, ale my máme vyššieho kráľa. Ale to nie je vzbúra. To si treba povedať, že kresťan, keď neposlúcha, tak z vyššej poslušnosti a nie zo vzbúry. Kresťan nie je anarchista, ani vzbúrenec proti vláde, pretože sa mi nepáči, to sú zlí a to sú takí, alebo inakší. Ale pretože áno, vy ste tam postavení od Boha, ale chcete odo mňa, čo Boh nechce, tak potiaľ som podriadený, viac nie. Takže to je ďalšia sféra, ktorú Boh pripustil svojou vôľou, Rímanom 13. kapitola, 1. 2. verš a ďalej. Ďalej písmo nám hovorí, že máme múdrosť, ako si to čo Angličania nazývajú common sense. Celá kniha prísloví je plná common sense. No, je tam aj úctievanie Hospodina, nie všetko. Je proste zdravý sedliacký rozum. Ale niekedy sa dostanete do situácie ako dobrí kresťania, že by ste chceli, pane, čo si o tomto myslíš? A on vám povie, nemyslím si nič, robiť, čo chceš, čo si myslíš, že je dobré pre teba. Hej. Také absurdné príklady, niekto hovoril, neviem, či sa to naozaj stalo, že nejaký veľmi dobré mysliaci kresťan chcel všetko robiť podľa Božej vôle. Hej. Absolutne všetko. Ani sa nepohnem, ani nič nepoviem. Tak ráno sa išiel obúvať a pýtal sa, pane, ktorú ponožku? No, dobre, bielu. No a druhú ktorú? Čiernu. No, prečo sa smejeme? No, lebo to je absurdné. Nemyslím si, že v bežnej situácii, tak možno by sa dala vymyslieť situácia, kde Bohu záleží na tom, ako máte ponožku, neviem. Ale pravdepodobne, neviem, kto z vás by zažil, že ráno rozmýšľa na modlitbe, ktorú ponožku si mám dať. Hej. Veríme v suverenitu Božiu? Áno. Ale suverenita Božia je, že nás niečím delegoval, niečím nás poveril a máme byť múdri. Preto Efezanom, Pavol 5.15 hovorí, správajte sa rozumne, nie ako nemúdri. Hej? Pretože aj kresťan môže byť veľmi nemúdry a neustále sa odvoláva na Božiu vôľu, na Svätého Ducha a pán mi povedal a ľudia len krútia hlavou, aj kresťania, aj všetci, no, ak toto je pán povedal, tak to je nejaký čudný pán. Hej? No, samozrejme, že môže byť, že si blázon pre Krista a to už potom k tomu sa nevyjadrujem, ale žiaľ, nie vždy je to, že sme blázni pre Krista. Niekedy sme proste blázni. Hej. Bodka. Takže múdrosť v tom svete, v ktorom sa máme správať, sekularizovanom, je potrebné naozaj vedenie Svätým Duchom a to je to, čo by som na záver chcel povedať, že keď nevieš, čo, čakaj a povedz, pane, veď ma. Pretože aj tak robíme chyby a niekedy schválne, lebo sa nám nechce rozmýšľať. Nasledovať Krista, nezabudnime, je kríž. A kríž nie je vždy ukrižovanie na smrť. Niekedy je to proste nepríjemnosť, hanba, alebo proste prekonávanie nejakých ťažkostí. Niečoho sa musíte vzdať, dobrých priateľov, alebo úspechov, alebo peňazí, alebo niečo. Proste musíte niečo obetovať a to je súčasť toho nesenia kríža.
A keď chceme teda, aby nás Duch Svätý viedol, tak musíme počítať s tým, že to nebude taká prechádzka ružovým sadom, aj keď za tým je vždy tá radosť z toho, že máte Pána a máte spásu. Ale v sekularizovanom svete, ktorý považuje za normálne, že Boha, na Boha môžeme zabudnúť, už či existuje, či neexistuje, to nám je jedno, ale môžeme na ňo zabudnúť. Dôležité je, aby som bol zdravý, šťastný, aby som mal dosť prostriedkov a aby som sa zabával. Entertainment je vrchol života. Dnes mám pocit, že tá mladá generácia je tak zabavená všetkým, že keď príde vážna výzva k niečomu, tak ani nie sú veľmi schopní uvažovať, že aj toto môže byť. A kresťanstvo bez obete, bez kríža nie je kresťanstvo. Hej, toto by som rád na záver povedal, že sekularizácia, ak niečo odmieta, odmieta kríž. Odmieta obeť, odmieta námahu, odmieta nepriateľstvo sveta. A tu Ježiš povedal, svet ich nenávidí, lebo mňa nenávidel. Takže ten svet, ktorý je nepriateľský voči Bohu, teda nie kozmos, ktorý Boh miluje, ale svet, ktorý sa postavil proti Bohu, tak nesmieme sa čudovať, že nás nebude až tak obdivovať ani milovať, ale v tom postoji k tomu sekularizovanému svetu musí byť, že áno, sú tu nejaké sféry, v ktorých Boh má rôzne predstavy, ako sa máme správať, ale to neznamená, že nie sme pod jednou suverénnou Božou vôľou. Ďakujem za pozornosť.